zjednodušenia a pokušenia. Uvediem tri. Prvé z nich je pokušenie vodcu alebo neslobodu. Oj, kluku! Nemám, zase zabudol peňaženku celú. Celú peňaženku som si zabudol zobrať. Zbaví nás. Ani drobáček žiadny. Nemám nič. On dá očakávané istoty. Ono mne dá? Takto slobodná spoločnosť. Tak chlape, ty mne dáš 5 eur. Nie, že by vystúpil z toho obrazu. Že by si kúpili vodku a šli by to na jeho zdraví zapiť. Pokúšaním ľahostajnosti. Mňa sa to netýka, nič sa nezmení, všetci sú rovnakí. Ľahostajnosť, nielen podľa Elieho Wiesela, je sestrou zla. Tam začínajú mnohé neduhy, mnohé prečiny na ich zločiny. Miera zodpovednosti každého z nás je daná mierou vplyvu. A ten máme každý. Niekto väčší, niekto menší, ale každý slobodný občan. Demokracia potrebuje hodnoty, ale zvlášť potrebuje ich nositeľov, teda demokratov. Inak sa stane totalitou väčší. A tretie pokušenie je pokušením ideológie. A to môže byť a býva cesta k neslobode, etickému relativizmu. Milí priatelia, na záver mi dovolte ešte raz zopakovať. V presvedčení, že Slovensko sa môže zmeniť lepšie. Svet sa môže zmeniť lepšie. 21. storočie môže byť lepším časom, ak budeme ľudskejší. A zodpovedné konanie sa opiera. Je zmetený, veď nechal si nám len svoj šum. Už viem, už viem. La sole della mare e la bianca scimmia d'un erica. E voglio bene assai, ma tanto, tanto bene assai. Mama sa dívala vtedy na televízor na toho kňažka s Budajom, ako stáli na tom Rezoslavom námestí, už to bol na SMP, na námestí, a hovorila, no ale voľa, čo si hádam, aj musia dať nejaký, však ten čaj hádam, aj rum im do toho nalejú, však preboha taká zima, tak aj tak pekne rozprávajú, ako keby si trošku vypili, no tak. Takže vráť mi tie hviezdy, Beatka Dubasová. Ja nechcem duší, čo sa deje v mojej duši, aká myšlienka si práve poletuje v mojej hlave. Rozprestieram krídla, budem lietať s takmi, lebo ten najkrajší výhľad je hore medzi mrakmi. Ešte môžem vypoť na piesku, ešte stále mám rýchlo, ešte vládem, což na hodne pláva. Tá škorica sa to prevarilo a takto sme sa zohrievali počas nežnej revolúcie. Takže ďakujem ešte raz, priatelia. A naši politici sú svedomití, autá, sladké drogy, jachty, byty. Ruka ruku všade mie a nám tu všetko potichúčky hnie. Vítajte u nás, u nás, v krajine dušou malých, kde zlo nič nezastaví. Vítajte u nás, u nás, na Tatrou sa nám blízka, ale v nás ani iskra, sme radšej holubiči. Čas ešte nič neznamená. Bude sa nadstavovať, budeme hrať ešte ďalej.
aj 5, aj 10 minút, alebo rokov. Viete čo, vy tu máte dobrú náladu, nechcel by som ju narušiť nejakými múdrosťami a rečami pamätníka. Vždy som neznášal tých partizánov, čo chodili a rozprávali mne vtedy mladíkovi o veciach, pri ktorých som nebol a vôbec som pochyboval, či sa aj vôbec stali. Tak niektorí mladí si to možno aj teraz hovoria. Lebo okrem toho, že nám priniesol slobodu, čo je neoddiskutovateľné, padla železná opona, ale my s tou slobodou si ako si nevieme rady. Je pre nás príťažká. Hovorí sa často o zodpovednosti, že to k tomu vraj patrí. Už patrí, ale z toho sa už pomaly stala aj taká fráza. Lenže ten november 89 nám priniesol aj všeličo iné. Hovoril o rovnosti šancí. A sami dnes vidíme, či tie šance sú naozaj rovnaké aj pre tých, ktorí majú menej peňazí, alebo pre tých, ktorí nemajú správne známosti, alebo pre tých, ktorí nie sú v správnej strane. Takže tie šance sú rozdielne. Hovorili sme v tom čase takisto, že si budeme hovoriť pravdu, lebo 40 rokov sme to nemohli. Ale nie som si istý, či to platí. Nie som si istý, či dnes tá pravda je pre každého alebo pre všetky rovnaká. Často sme svedkami, že niekto si vytvorí takú utkvelú predstavu a potom v mene tejto utkvelej predstavy, ktorú považuje za svoju pravdu, tak často tú pravdu obchádza. Obchádza fakty, často tú pravdu dokonca prikrášľuje alebo dokonca znásilní. Takže tieto hodnoty, ktoré nám priniesol ten čas, ako si vytratili. V každom prípade je to história. Je to 25 rokov a história sa nedá opraviť. Ani sa to nepatrí. I keď sa o to mnohí pokúšajú, niektorí si nevšimnú, že sa niečo stalo, niektorí hovoria, že kachličkovali, niektorí hovoria, že voľakedy vraj bolo lepšie. No, určite bolo lepšie niekomu. Tým nechcem povedať, že dnes sa ľudia všetci majú dobre, a že mnohí sa možno majú naozaj horšie, ale nie je to chyba novembra. To je chyba v nás. Je to chyba v tých, ktorých sme si medzi tým asi 5-krát slobodne volili. My sme sa snažili, aby to boli slobodné voľby. Tie sú. Ale zdá sa, že sa nám akosi odcudzili aj predstavitelia niektorých politických strán a nevenujú sa celkom tomu, čomu by sa venovať mali, ale možno viacej sebe, alebo svojmu okruhu záujmu. Ale to všetko je v nás. A do cesty sa mi postavil kamarát a povedal mi, teraz nemôžeme hrať futbal, keď vonku bijú ľudí. Ale po štvrť storočí opäť stojíme na námestí. A okrem spomienok máme aj zásadnú otázku. Naozaj sme vtedy bojovali za takúto krajinu? Netúžili sme náhodou, aby nás viedli ľudia čestní, neúplatní a spravodliví? Áno, túžili. Obraciam sa z tohto miesta na smeráckú, valcujúcu väčšinu v Národnej rade Slovenskej republiky. Vytvorili ste obrovský systém, ktorom ide len a len o vaše vrecká. Namiesto poctivej správy spoločných vecí krvite chobotnicu. Áno, proti hlasom ľudí, ktorí sa nebojú. My a povedali svoj názor priamo na nádeň. Je to
písni na našu krajinu. Ďakujem vám veľmi. Ďakujem veľmi pekne kolegovi Gátovi. Predstavám vám hovorím hľadať, ako sme sa rozbejene, lebo sa blížime ku koncu. Teraz, ak dovolíte, jednu pesničku, peknú pesničku dá si na skupina Komajota, potom vystúpi pán Lipšiš a ja. Dôstojných pracovných podmienok či oprav rozpadajúcich sa budov. Je jasné povedať, stačilo to vyhlásenie hercov Slovenského národného divadla. Odstúpením Pavla Pašku to však celkom skončiť nemôže. Najskôr odstúpili dvaja pešiaci. Pani Zvolenská a pani Zmajkovičová. Potom odstúpil nakoniec aj Bielý kôň, pán Paška. Ale dáma a král v zdravotníctve zostávajú. Juraj Široký a finančná skupina Penta. Môj kolega, pán poslanec Hlina, za chvíľku povie, aké by sme chceli mať požiadavky, aby sme mohli zastaviť systém rozkrádania v zdravotníctve a v tejto krajine. Ale tieto kauzy musia mať aj koncovku trestnoprávnu. Musia mať aj koncovku pred súdom. Aby bola šanca v tejto krajine pre spravodlivosť, musí prísť aj skutočná zmena v súdnictve a na prokuratúre. Bez personálnych zmien, ale radikálnych v týchto inštitúciách, nebudú ľudia zodpovední za korupciu v tejto krajine nikdy postavení pred spravodlivosť. Čas na kozmetické zmeny už je za nami. Buď vybudujeme justíciu a Slovensko odznova, alebo sa budeme len slepo prizerať rozkrádaniu tejto krajiny. Dovolte mi už na záver povedať, že som presvedčený, že tak ako komunisti, ktorí označovali slušných ľudí v uliciach za anarchistov, padli, takisto padne aj dnešná arogantná a skorumpovaná vládna garnitúra. Padne vďaka vám jediného, čoho sa obávajú, ako to už povedali mnohí kolegovia, ste vy. Nikoho iného a ničoho iného sa neboja. Len vás. Ak vydržíme, tak nakoniec budeme úspešní. A vydržať máme povinnosť kvôli nám všetkým a kvôli našim deťom. Ďakujem veľmi pekne. Tento dnešný meeting sme urobili aj s pomocou nadácie Antona Tunegu, za čo im teda veľmi pekne ďakujeme. A ďalšiu vec... Prvá požiadavka je, aby na rokovanie Národnej rady, ktorá začne 25. ako symbolický prvý bod zaradil návrh zákona o tom zjednodušenie, ono sa to nejako volá, ale zjednodušenie taký, aby nemohli s našou krajinou obchodovať schránkové firmy. Súhlasíte? Takže prvú máme. Prosím vás, ako druhú požiadavku predstavíme, aby sa v parlamente vytvorila komisia, ktorá bude dohliadať nad vyšetrovaním kauzy Gorila. Súhlasíte? Druhá. A tretia. Poznáte to, to je večná téma. Politické nominácie nie sú, nebudú, furt to motajú, krútia,
Hovorí sa medzi obchodníkmi, taká hrubá zmluva môže byť, ale pre zlým úmyslom nás neochráni. Ale ja si myslím, že sa dá už konečne prijať zákon a prijať na novembrovej schôdzi zákon, ktorý zamedzí politickým nomináciám. Ste za? Myslím, že to môžem kľudne povedať, že máme mandát. Máme mandát. Máme od vás mandát na minimálne tieto tri požiadavky, ostatné vám predstavíme v stredu. Vážený, a premiér Fico má čas do stredy, aby nás prijal. Premiér Fico, na tom mieste budeme očakávať okamžitú reakciu, ktorú vyhodnotíme a na základe toho jeho reakcie sa rozhodneme, či bude 25. to znamená v útorok po obede o 5. tu nás stretnutie a následne sa pôjde na pochod Národnej rade. Lebo máme požiadavky, vážení. Ten bude na veľkosť, na úvod.